Vitajte moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vítam vás pri videu prvom z novej série elementov pre január 2026. Na úvod malé technické upozornenie. Pretože som mala na YouTube 13-mesačnú prestávku, algoritmus automaticky odhlásil časť mojich odberateľov a viacerým tiež deaktivoval zvonček pre upozornenia. Ak teda chcete opäť dostávať moje nové videá a čítania, prosím skontrolujte si, či máte za prvé zapnutý odber a za druhé aktivovaný zvonček. Ďakujem vám za podporu, pomáha mi to dostať tieto energie k tým ľuďom, ktorí ich potrebujú. Dnes sa pozrieme na energiu, v ktorej sa momentálne nachádzate vy sami. Nie podľa znamenia, ale podľa toho, ako sa cítite, čo riešite, čo sa vo vás hýbe, kde je váš vnútorný domov teraz a na začiatku nového roka 2026. Ak neviete, ktorý element je pre vás ten správny, pokojne si pozrite všetky 4 videá. Pri jednom z nich pocítite ten známy moment áno, toto som teraz ja. Začíname elementom Zeme, energiou stability a návratu do reality. Energia Zeme je jednoduchá, priamočiara a hlboko ľudská. Zem je telo, zem je rutina, zem je poriadok. Zem je istota, ktorú si vytvárame vlastnými rukami. Praktické prejavy toho, že ste v elemente Zeme v januári budú. Máte potrebu upratať si život po sviatkoch, riešite účty, prácu, zdravie, dom a plány. Chcete poriadok, systém, nový kalendár a čistý stôl. Túžite po stabilite a jasných hraniciach. Je vám prirodzene ľahšie dokončovať, než začínať. Potrebujete ticho, spánok, jedlo a rutinu. Netúžite po chaose, potrebujete normálny život späť. Presne toto je Zem. Znamenia elementu Zeme sú Bík, Panna a Kozorožec. Ale aj keď nie ste zemské znamenie, môžete sa v energiách januára cítiť presne takto. Práve preto, že nový rok vždy začína stabilizáciou a návratom do tela. Energia januára 2026 je v podstate nová kapitola. Ide o nový cyklus. Január je o znovu vybudovaní istôt. Tento rok začína veľmi zemitou vibráciou, pretože 1. januára je Slnko v Kozorožcovi, čo vytvára energiu disciplíny, plánovania a stabilizácie. 3. januára je spln v Rakovi. Emocionálne uvoľnenie, návrat k rodine, telu a pocitu bezpečia. Spln prináša citlivosť, ale aj uzdravenie. Odporúčam si pozrieť moje čítanie z decembra Spln v Rakovi a poviem vám neskôr, prečo sú vlastne obidva podľa mňa v Rakovi. 17. januára novolunie v Kozorožcovi, nové rozhodnutia, nové základy, čistý štart pre rok 2026. Zemské znamenia budú mať pocit, že rok 2026 sa konečne dá uchopiť, že majú energiu niečo zmeniť, presunúť, doriešiť. Chcem vám dať krátke vysvetlenie k energiám posledných 2 splnov, aby sme boli všetci na jednej vlne. Astronomicky bol decembrový spln v znamení blížencov. Ale energeticky, a to sa deje naozaj veľmi raritne, možno raz do roka, ale tentokrát to tak bolo, energeticky, podľa toho, ako sa správal posledný decembrový spln, otváral nové veci, uzdravoval isté veci, pôsobil ako spln v Rakovi. A preto aj moje čítanie na spln v decembri bolo o splne v Rakovi a nie v blížencoch. I napriek tomu, že tradičná astrológia by vám povedala, že je to spln v blížencoch. A prečo je to tak? Pretože okrem presného astrologického postavenia, kde sa teda kde je znamenie zverokruhu a kde je teda tá planéta, ktorá ho reprezentuje a teda kde je mesiac, na základe tej pozície toho postavenia, sa pri mesačných čítaniach prejavuje aj celková emocionálna téma mesiaca. Tranzity ostatných planét, kolektívna nálada a hlavne to, ako sa energia mesiaca reálne prejavuje v tele
a v živote. December niesol typické rakovské témy, nie blíženecké témy. Išlo o domov, rodinu, spomienky, uzatváranie, uvoľňovanie emócií, citlivosť a potreba bezpečia. A preto bolo čítanie presné, aj keď astronomické znamenie boli blíženci. A veľa z vás ste to komentovali a pýtali ste sa, prečo, veď máme spln v blížencoch. Áno, máme spln v blížencoch, ale nebol to mesiac v blížencoch, pretože jeho energia bola úplne iná. A teraz prichádza veľmi zaujímavá synchronicita. Januárový spln 2026 je skutočne v znamení raka. Tentokrát aj pozícia je v znamení raka. Tentokrát aj astronomicky, aj energeticky ide o raka. Takže energie, ktoré sme silno cítili v decembri, sa teraz v januári oficiálne potvrdzujú a doťahujú do konca. December priniesol vnútorné pocity raka, január prináša tie isté témy, ale už v astrologicky správnom znamení. Je to nádherný dvojkrok. Najprv sme veci precítili, teraz ich uzavrieme a pochopíme. A práve preto januárový spln v rakovi pôsobí ako pokračovanie, prehlbenie a doriešenie toho, čo sa otvorilo v decembri. A poďme sa teraz pozrieť na čínsky nový rok 2026. Bude to rok ohnivého koňa, Fire Horse. Nastáva 17. februára 2026, ale jeho energia už je citeľná. Ohnivý kôň prináša kolektívu odvahu, rýchle zmeny v smerovaní, potrebu nezávislosti, veľké kreatívne prielomy, čistú, surovú životnú energiu. Zemské duše môžu cítiť, musím sa postaviť pevne na nohy, aby som tento rok ustála. Práve preto je január o stabilite, rutine a návrate k telu. Planetárne pohyby pre Býka, Pannu a Kozorožca v januári 2026. Býk v januári platí. Jupiter je v Býkovi celý mesiac a teda prináša expanziu, rast, nové príležitosti, veľká podpora pre finančné aj osobné rozhodnutia. Urán v Býkovi je tiež celý mesiac a teda pokračujúce zmeny, ktoré niekedy prekvapia, ale dlho odkladané veci sa konečne hýbu dopredu. Mesiac v Býkovi, 25. 26. január, stabilizácia, potreba pohodlia, návrat k praktickosti a k vnútornému pokoju. Téma pre Býka: otváram sa rastu a nechávam život, aby ma príjemne prekvapil. Ešte raz, otváram sa rastu a nechávam život, aby ma príjemne prekvapil. Panny, január 2026, mesiac v Panne, 6. 7. január, túžba po poriadku, organizácii, uprataní života aj mysle. Merkur, vládca Panny, je po celý mesiac v priamom pohybe, čiže ide o jasnú komunikáciu, lepšie sústredenie sa, schopnosť dokončiť rozpracované projekty. 13-denné obdobie s priaznivými zemskými energiami, kde teda pôjde o kvadrant Kozorožca, tých 13 dní bude od 3. do 15. januára. Panna cíti podporu pre prácu, disciplínu, zdravé rutiny a praktické kroky. Téma Panny: usporiadavam, čo je moje, aby som mohla vstúpiť do nového roka jasne a ľahko. Ešte raz, usporiadavam to, čo je moje, aby som mohla vstúpiť do nového roka jasne a ľahko. Kozorožec, január 2026 platí. Slnko v Kozorožcovi od 1. do 20. a teda návrat energie, posilnenie identity, schopnosť prevziať vedenie a robiť dôležité rozhodnutia. Máme lunárny nov v Kozorožcovi 17. januára, ideálny čas na nové plány, nové ciele a začiatky pre rok 2026. A mesiac v Kozorožcovi 15 až 17. január, uzemnenie, praktickosť, potreba stability, silná koncentrácia na povinnosti a úspech.
téma pre kozorožca: budujem pevný základ a vstupujem do svojej plnej sily. Budujem pevný základ a vstupujem do svojej plnej sily. Čo si môže z obdobia Zeme vziať úplne každý? Nech ste akékoľvek znamenie, január vás bude učiť praktickosti, organizácii, disciplíne, uzatváraniu starých cyklov, starostlivosti o telo, návratu do rutiny, stabilizácie energie. Položte si otázky. Kde potrebujem väčší poriadok? Čo mi pomôže vstúpiť do roku 2026 čisto a ľahko? Kde potrebujem hranice? Mantra pre január 2026 pre element Zem: som pevný bod vo svojom živote. Budujem stabilitu, ktorá ma unesie celý rok 2026. Ešte raz mantra: som pevný bod vo svojom živote, budujem stabilitu, ktorá ma unesie po celý rok 2026. Môžete si aj urobiť uzemňujúci rituál na začiatok roka. A síce zapálte si sviečku zemitej farby, sadnite si nohami pevne na zemi, pomaly dýchajte a napíšte si 3 veci, ktoré nechávate v roku 2025. Niečo, čo si už nechcete so sebou preniesť do nového roka. A potom si napíšte 3 veci, ktoré naopak chcete vytvoriť alebo vypestovať v roku 2026. Odložte si tento papier, nech je vašim kotviacím úmyslom. A teraz môžeme prejsť do kolektívneho tarotového čítania. Takže prosíme Spirit, dajte nám energie, všeobecné energie na tento mesiac, čo bude čakať element Zem v januári 2026. Element Zem. Energie. Wow. Takže dali 2 karty a hneď prvá ma zaujala, preto som povedala wow, pretože je tu medicína a ja som spomenula mnohokrát slovo telo. Že je to o tom našom tele, vrátenie sa do tela. Takže uzdravovanie, zdravie je veľmi hlavnou témou v januári pre mnohých z nás na kolektívnej úrovni. Možno tie predsavzatia novoročné budú naozaj o tom, že napríklad znížim cukor, alebo začnem cvičiť, alebo sa zapíšem na jogu a tak ďalej, tak ďalej. Možno áno, viacerí z vás si budete klásť práve takéto predsavzatia. Tá medicína je vlastne v nás. My sme samoliečitelia. Čiže ja keď sa nastavím, že som zdravá, tak som zdravá. Ja keď sa nastavím, že niečo niekde nie je v poriadku, tak niečo niekde nie je v poriadku. Takže v čo verím, to som. Čo si vyhlásim, to som. A tu si myslím, že sa začnete napájať na tú preventívnu energiu toho, že ak teraz budem mať všetko pod kontrolou, tak áno, neskôr sa mi to vráti a budem mať lepší, kvalitnejší život, dlhší život. Takže áno, medicína bude otázkou pre mnohých ľudí. A samozrejme tým, že je tu Indián, tak je to tá prírodná medicína, je to tá spirituálna medicína toho, že áno, napájam sa na to, kto som, čo som, odkiaľ pochádzam a čo skutočne so mnou rezonuje. Možno niektorí budete robiť sound therapy alebo reiki, rôzne alternatívne healing metódy. Potom je tu pravda. Masky spadnú, nastolí sa pravda. A možno to je presne to, že sa pozriem tvárou v tvár sám sebe a k tomu, čo ja vlastne pre to svoje zdravie robím, čo ja vlastne robím pre to svoje telo, pre tú svoju myseľ, pre ten svoj energetický rast, pre to svoje spirituálno. Pretože my nie sme len toto fyzické telo. To fyzické telo je vlastne tu a teraz v 3. dimenzii. Ale keby sme sa pozreli na to, že koľko tiel máme, tak samozrejme ich je viac. Máme fyzické, o niečo viac je mentálne, potom je tu emočné telo, potom je tu energetické telo. Čiže tých tiel je viac. A to fyzické je vlastne to najmenšie.
Všetky ostatné nás akoby sa obaľujú, hej, do tých ďalších ako matrioška. Ak si predstavíte matriošku, tak tá najväčšia matrioška je práve to energetické telo. A potom to ide k tým najmenším a to najmenšie je fyzické telo. Takže preto napríklad, keď aj robíme reiki, tak je tu veľmi nutné rozumieť tomu, že keď nastolíme uzdravenie, čo trvá približne 10 týždňov, tak až potom 2 mesiace sa to odrazí na vašom fyzickom tele. Veľa ľudí si povie, ja chcem reiki, dajú si jednu liečbu a týmto pre nich hasne. Tam nič vlastne nerobíte, len plýtvate časom. Reiki sa musí robiť, až kým sa všetky čakry neuzdravia. A potom ešte musíte čakať 2 mesiace, pretože tá cesta z toho energetického tela do fyzického tela trvá približne 60 dní. To nie je zajtra. Rýchlejšie je, keď napríklad sa sústredíme na emočné telo. To sú práve tie kvapky doktora Bacha. Áno, tam sa sústredíme na na emočné telo, ktoré je bližšie k tomu fyzickému telu. A teda preto tam máte rýchlejší ten postup. Ale reiki poskytujú všetky tela. Uzdravujú všetky tela od toho energetického až po všetky ostatné. Čiže aj emočné, mentálne, aj fyzické telo. Kdežto Bachové kvapky robia iba s emočným telom. Samozrejme, tým, že je väčšie ako fyzické, pomáha aj fyzickému, aj mentálnemu. Ale najväčší záber má rozhodne terapia reiki. Potom sú rôzne tie sound healings, rôzne svetelné terapie, sú zvukové terapie, frekvenčné terapie. Tie všetky naozaj podľa toho, ktorá je ako sústredená, aký prístroj to robí, podľa toho samozrejme vieme potom určiť, že s akým telom najviac pracuje. Ideálne je pracovať s energetickým telom, pretože áno, zasahuje všetky tela naraz. Je to holistická liečba. Všetky ostatné sú potom už nie holistické. OK, takže tu je pravda. Padajú masky, som tým, kto som a dám si ruku na srdce a poviem si, dobre, ak chcem dosiahnuť takú a takú váhu, takú a takú energiu, takú a takú harmóniu, také zdravé sebavedomie. Na to ja budem musieť si isté veci uzdraviť. A je to aj holubica. Pre niekoho z vás ide aj naozaj o nejaké oslobodenie sa z istej situácie. Čiže možno niekto sa potrebuje uzdraviť z nejakej toxickej situácie, kde sa dusí. Doslova dusí. To je tá holubica. Takže áno, podľa toho, komu rozprávame, je to kolektívne čítanie, tak je tu definitívne aj tá energia toho, že ten duch tohto muža je slobodný. Ale v tej situácii, ktorej je teraz, sa slobodne necíti. Tu sa dusí. Tu sú reštrikcie. A on sa chce oslobodiť. A to je jeho uzdravenie. Jeho medicína, jeho sloboda. A na to, aby dosiahol tú slobodu, bude musieť sa naozaj pozrieť pravde do očí. Kde sú isté moje vzťahy zahalené touto maskou klamstiev a neúprimnosti, na to, aby tá maska mohla spadnúť a už vlastne sme sa pozreli do očí a obidvaja si povedali, OK, tak toto ďalej nepôjde, tu sa niečo musí zmeniť a sloboda je tu výrazným takým motom toho januára. Pre viacerých z vás. Oslobodenie sa od bolesti, oslobodenie sa od reštrikcie, akákoľvek reštrikcia, čiže bolesť, toxický vzťah, toxická situácia životná, som v práci, kde sa mi nepáči, som milá k ľuďom, ktorí mi nie sú príjemní. Tolerujem isté veci u partnera, u partnerky, a potrebujem sa z toho dostať, potrebujem sa oslobodiť, pretože toto už sa odráža na mojom fyzickom tele. Veľa ľudí si neuvedomuje jednu vec. A síce, keď ja som v toxickom vzťahu, a to je jedno, či to je partnerský, romantický vzťah, alebo kolegiálny, pracovný vzťah, alebo s rodinou, s rodičmi, sestry, bratia a tak ďalej, alebo aj s deťmi. Ak ja som v nejakej toxickej dynamike, v akejkoľvek toxickej dynamike, tak vlastne za prvé mi to najskôr pôsobí na tom emočnom tele. Čiže to emočné telo začne prvé chradnúť, pretože tie emócie budú hore-dole, sklamania, očakávania, stále hore-dole. Tam sa niečo naruší, tam bude nebalancia. Tá sa neskôr musí odraziť na tej psychickej sfére, mentálnej sfére, čiže zrazu začínajú byť negatívne myšlienky, začína byť to mentálne telo v disharmónii.
A potom sa toto samozrejme odrazí na tele. Choroba, akákoľvek. Niekto si povie, bolí ma chrbát. Chrbát ťa bolí, pretože emočne sa to prekladá, že sa nemáš na koho spoľahnúť. Že si sám na všetko. A cítiš sa sám. Aj keď máš rodinu, deti, asi z nejakého prostredia, kde nemôže niekto povedať, že žiješ sám a sám. Ale predsa len tá tvoja energia, to tvoje vnútorné nastavenie je o tom, že sa nemáš na koho spoľahnúť. A preto ťa bolí chrbát. Nie je tu opora. Si sám, sama. A teda toto sú veci, ktoré my takto krásne na základe emócií vieme a potom toho fyzického symptómu. Nie vždy, pozor, neznamená, to povedal aj doktor Bach, alebo Bach, my hovoríme po anglicky, takže doktor Bach to tiež hovoril, že áno, ľudia, nemôžeme povedať, že keď niekoho boli chrbát, je to vždy o tomto, hej. Veľakrát áno, ale nie vždy, pretože niekedy sú aj ďalšie faktory, ktoré zamaskujú, to je tá maska, ten symptóm, pretože si možno nahovárame my rôzne lži. Nie je to tak, on nevadí, že ma podviedol, ja mu odpustím a to sa nejako upraví, on sa ku mne vráti, alebo časom sa to znova nejako samé vyrieši, to nejako samé vyrieši. To sú presne tie masky, to nejako sa to samo, to sú tie masky. Neberiem situáciu do vlastných rúk, mám nedostatok zdravého sebavedomia, neschopnosť si nastaviť osobné hranice, nie som asertívny a tým pádom som v tej svojej vlastnej klietke, svojej vlastnej neschopnosti a nízkeho sebavedomia a nízkej sebalásky samozrejme. A to potom je ten moment, kedy nemám tú slobodu, kedy som v tej vlastnej klietke, ktorú som si sama vytvorila. V tarote na to máme 8 mečov. To je presne ono. To je energia 8 mečov, takže uvidíme, čo sa nám ukáže aj v čítaní, ale tu je tá energia tejto karty. Tu ja cítim presne tých 8 mečov. Aj tie pierka mi presne pripadajú ako tá ohradka, ktorú si tvoríme sami. Sú to jemné pierka, ale predsa len, ak ja som niekde za nimi v svojej hlave, tak je tu reštrikcia. Tie pierka mi vytvárajú ohradku. Ak ja som vnútri v tej hlave a okolo mňa sú všade tie pierka, a ak ja som malička, tak ja mám pocit, že sa z tejto veľkej ohrady nemôžem dostať. Napriek tomu, že sú to pierka a môžem ich iba fúknuť a sa krásne otvoria a môžem prejsť. A to si myslím, že tá reštrikcia je mentálna. Je to reštrikcia, ktorú sme si vytvorili sami svojou vlastnou mysľou. Silná mečová energia pre mňa. Definitívne, pretože vzduch sú aj tie vtáci, aj tie pierka, to je všetko vzduch. Takže áno, je tu komunikácia, je tu istá maska nepravda v komunikácii s niekým alebo seba samého so sebou samým. Obidva scenáre sú tu rovnocenné, takže si to samozrejme preložte tak, ako to na vašu situáciu sedí, pretože kolektívne čítanie je také, sú tu viaceré prúdy. OK, takže prosím Spirit, dajte nám balíček, s ktorým budeme dnes pracovať a poprosím o 4 karty, jedna karta na každý týždeň januára. Element zem, prosím. Nezoberiem. Element zem. Wow. Veľmi zaujímavá kombinácia. Ja iba zistím, ktoré karty sa dajú do správnej pozície a ktoré ostanú v reverznej, pretože samozrejme tam sa mení aj ich význam. Wow. OK. Všetky idú do správnej pozície. A poďme na to. Čiže prvá karta, ktorá sa nám ukázala, je naozaj tá mečová energia, ktorú sme tu dosť silno cítili z tej prvej karty medicína. A síce je to karta 2 meče. A teda dilema, mentálna dilema.
táto žena sama je v dileme. A musí sa rozhodnúť, mám, nemám, doprava, doľava, táto práca, tamtá práca, tento partner, tamten partner, sama alebo s niekým, ostať alebo odísť. Toto sú dilemy. Pendlovanie neustále v tejto energii. Na to Bachové kvapky sú sklerantus sa volá. Na to je tá esencia sklerantus, kde sa človek nemôže rozhodnúť a tá esencia zrazu mu pomôže nájsť tú balanciu. Cez to, že áno, začína sa prikláňať viac k jednej strane. Pretože koniec koncov vy sa musíte rozhodnúť. Vy sa musíte rozhodnúť. Pri kolektívnom čítaní nemá zmysel si kartu dať vysvetliť, pretože tu bude veľa scenárov. Takže o čom je táto dilema? A môžeme pracovať okamžite s ďalšou kartou, ktorá hovorí o rytierovi prútov. Ak pozerali ste moje čítania v minulosti a viete, alebo ste študentmi môjho kurzu Tarotu, tak viete, dobre, rytier prútov je textbook, playboy, hráč, človek, ktorý má nestálu energiu, hrber, zbrklo, jedna, rýchlo príde, rýchlo odíde. Tento človek je schopný ghostingu, že sa jednoducho vyparí bez slova. Toto je človek, ktorý má rozohrané role s viacerými ženami naraz, ak je to muž, ak je to žena, to isté, komunikuje s viacerými mužmi naraz. Je to prelietavá, premenlivá, rýchlo premenlivá energia. Dnes je s vami, zajtra nie. Nemá to ale s vami nič spoločné. Toto je typ človeka, ktorý takto funguje. Pretože sám sa necíti stabilne. To je jasné. Potrebuje mať veľa energií vedľa seba, veľa impulzov, podnetov, je hyperaktívny doslova, pretože si takto zakrýva tie svoje neistoty a strachy. Ale samozrejme takáto energia, ak je vo vašom živote, tak vám neustále dáva túto dilemu, toto pendlovanie z jednej strany do druhej. Mám mu dať šancu, nemám mu dať šancu. Vidím, čo sa tu deje, ale udržiavam si tú masku na tvári. OK, možno sa mu páči aj niekto iný, ale vždy sa vráti ku mne. Možno sa vidíme raz za týždeň alebo za mesiac, ale vidíme sa. Už takto, ja neviem, 2 roky, 3 roky, 4 roky. Možno sa nemôže rozviesť, lebo žena jeho je chorá, alebo ešte čaká, kým sa deti dostanú na vysokú školu, hej? Alebo rôzne masky. Masky sú vlastne klamstvá, nahovárania. A teda je tu táto energia. Prvý týždeň dilema januárovi. Druhý týždeň prichádza tento človek do vášho života po nejakom breaku. Áno, bohužiaľ musím to povedať, či chcem, či nie. Vyzerá to, že je to človek, ktorý nie je monogamický, ale je bigamický. Nemá len vás, ale má aj niekoho iného. Už jedno, či to je žena alebo muž. Prichádza druhý týždeň januárovi, ktorý nám znova hovorí aj o tom, že áno, sviatky trávil s niekým iným. Niekde inde. A ten druhý týždeň januárový prichádza za vami. A toto si myslím, že sú také tie prvé 2 týždne januára a s tým, že hovoríme o zemskom elemente a hovorili sme, že toto je, tie hlavné témy tohto mesiaca naozaj budú o tej stabilite. A vy naozaj sa budete snažiť konečne nezrkadliť túto nestálu energiu tohto rytiera prútov. A budete chcieť aj vy nastoliť konečne stabilitu v vašom živote. A ja si myslím, že tu nadáte stopku. Že tu dáte krásnu hranicu. Ja tu dám kryštál. Hranica. Dosť. Tu bolo dosť. Potiaľ to si pekne všetko urobil, tu si polietal na tom svojom koníku, raz doprava, raz doľava, ale ja už ti toto viac nedovolím. Tu už čakám na teba rok, 2, 5, 10, to je jedno ako dlho, ale tu je tá hranica. Finito. Ako náhle toto urobíte, a to už je jedno, či to urobíte len mentálne, že to urobíte len sami v svojej hlave, že nepoviete nič, možno budete konfrontovať. Ale ak nebudete konfrontovať priamo tohoto rytiera prútov, je možné, že budete čisto len v svojej vlastnej mysli si všetko preberať a naozaj sa zbavíte tejto masky raz a navždy a urobíte túto čiaru. Emočnú, mentálnu a možno ešte nie fyzickú, ale emočnú a mentálnu už áno. A energetickú definitívne. Tu už ste možno urobili skôr, možno ešte v decembri. Preto sme hovorili, toto je znamenie raka už od decembra. Mesiac rak v rakovi. Pretože budete sa zaoberať tou témou rodina. Kedy ja budem mať rodinu? Dám príklad, ak vy ste single a partner je zadaný,
Začínate teraz, ak čakáte na neho niekoľko rokov, začínate sa teraz pohrávať s tým, že čo ak toto vlastne nikdy nebude, čo ak on mi klame, čo ak mi hovorí veci, ktoré v realite ani tak nemyslí. Čo ak toto všetko, čo mi hovorí, sú iba masky na to, aby si ma držal na strane a v podstate nikdy sa to nestane, nikdy to tak nebude. A tu ide o tú medicínu, o to, že ja sa musím postarať sám o seba, ja som svoj vlastný liečiteľ a ja si musím zariadiť ten život podľa svojho. Ak tento človek mi to nedokáže dať, tak ja musím nastoliť ultimátum. Buď mi to dáš teraz, alebo dovidenia. Čo bolo, bolo a idem ďalej. Nie si to ty, bude to niekto iný. A to sú tie témy, ktoré sa už v decembri budú rozohrávať pre vás. Zemské znamenia alebo ľudia v elemente Zem, tu a teraz, v januári. Slnko. Áno, ako náhle sa zbavíte týchto vecí na energetickom, emočnom a mentálnom tele, tak slnko vyjde na oblohu. Toto je jedna z najšťastnejších kariet v tarote, to viete. Je to karta potešenia, šťastia, aj slobody, pretože toto je človek, ktorý má zdravé sebavedomie. Toto je silný solar plexus, levia energia. Takže hravosť, zdravé sebavedomie, chuť a vôľa do života, motivácia, nový začiatok, je toto slnko je okrúhle, je to nový začiatok, končí sa jeden toxický cyklus a končí sa tá mesačná tmavá energia, ktorú vidíme aj tu na. Tu je za ňou mesiac, tmavá energia. Kdežto tu na už máme slnko, už vidím na všetko veľmi jasno, čisto, všetko je zlaté, lesklé, krásne. To je úplne iná energia, ako začínate január, ako sa budete neskôr v 3. týždni cítiť. Tu ste od stratená do absolútnej čistej, jasnej mysle. Velikánsky energetický skok. Pozitívny skok. Tu už viete, čo chcete a čo nechcete. A posledný týždeň je tu Fúl, veľká arkána, takže silná aj vlastne slnko je veľká arkána. A teda Fúl, blázon, je človek, ktorý v podstate už ani nemá na výber. Späť sa nedá ísť, tu už jednoducho cesta nie je otvorená. A jediný krok vpred je ten, že musí skočiť z vysokej skaly, z vysokého útesu. Jeho logika, mentálne telo mu hovorí, že tento pád ty neprežiješ, ty zomrieš. Nemôžeš skočiť z velikánskeho kaňonu a prežiť ten pád. Ale on musí naivne veriť, že nejaký zázrak sa stane a on ten pád prežije. On nevie ako. Ten malý dážnik mu nepomôže. Ten ho rozhodne nespomalí. Ten pes ho akoby varoval, hovorí mu, nerob to, neurobíš to, nedáš to. Toto sa nedá prežiť, tento pád. Ale tá jeho naivita je v podstate vierou v 5D. Je to nádej. To je jeho nádej. On má toho za sebou veľa. Tie oblaky sú za ním. A on už preto nemá na výber. Všetko alebo nič. A toto by mohol byť presne ten moment, kde vyjadríte ultimátum rytírovi prútov, a teda teraz alebo nikdy. Dnes sa rozhodneš, či chceš byť so mnou a pokračovať so mnou, alebo dnes si povieš, že už teda toto nám stačilo a ten cyklus stačil a ja už ti ďalšiu šancu ale dávať nebudem. Ja som 100% rozhodnutá, som stotožnená s mojim rozhodnutím, už tu nie je dilema, už je tu jasná, čistá vízia toho, čo chcem a nechcem. A tu musím skočiť a riskovať. A teda dať ultimátum, zbaviť sa toho, čo mi neslúži, oslobodiť sa mentálne, emočne, fyzicky od toho čakania, pretože to bolo utrpenie, čakať na niekoho. A samozrejme pozrieť sa pravde do očí. Tu bol denial, tu bolo popretie istej reality. A teraz je všetko jasné. To je tretí týždeň. A v 4. týždni, áno, budete musieť riskovať. Budete musieť skočiť z tej skaly a veriť v to, že keď to nie je tento partner, prichádza do vášho života iný soulmate, iná spriaznená duša, ktorá má s vami podpísaný duševný kontrakt, ktorá má vám čo odovzdať a môžete mať nový začiatok už vo februári. Wow, absolútne silná energia a povedala by som skoro súkromné čítanie. Tu je niekto, kto tento odkaz mal definitívne počuť. A áno, sú tu mnohí ľudia, ktorí dnes si neodnesú nič, pretože je to špecifický príbeh. Keby sme toto chceli uplatniť na prácu, tak áno, môžeme. A síce máte možnosti medzi prácami teraz, rozhodujete sa
či niekde, či možno sú tu nejaké ponuky, možnosti, tak ešte nie ste rozhodnutí prvý týždeň, druhý týždeň máte možno viacero ponúk, kde ste ešte viac popletení, čo si máte vybrať, kam máte ísť, kam nemáte ísť, zbierate informácie, ale vôbec tu nie je jasná, čistá hlava. Tu nás si uvedomujete, vyberáte konečne, áno, táto práca je najlepšia, toto je najlepšie miesto pre mňa. A tu riskujete, nechávate to, čo vám už neslúži a idete do tej novej práce. Sice je to risk, lebo neviete, či to bolo dobré rozhodnutie, ale precítili ste to v tom 3. týždni a teraz idete na základe vlastnej intuície. Takže áno, dá sa tá energia krásne prispôsobiť aj iným príbehom, iným situáciám životným. Takže poprosím o poslednú kartu a síce rada. Akú radu dávate zemskému elementu na január 2026? Rada pre zemský element. Ľudia v elemente zem. Január 2026. A síce rada je: buďte flexibilní. Inak veľmi sa podobá znova tento na toho šaša, na toho fúl, pretože fúl, ten blázon, sa väčšinou ukazuje ako taký šašo. Pretože je tu tá naivita. Tá naivita je o tom, že áno, keby som nebol naivný, tak predsa z tej skaly neskočím. Tam musí byť naivita, aby ten človek skočil zo skaly. A teda 5D od vás chce, aby ste boli flexibilní, aby ste sa dokázali naozaj prispôsobiť istým podmienkam. A číslo 19, 1, 9, 10, takže áno, ukončujete cyklus, definitívne ukončujete, čo vám už neslúžia, začínate niečo úplne nové. A on je flexibilný a v podstate robí tie svoje triky na vajíčku. Čiže tu sa niečo nové rodí. Tu sa niečo nové rodí pod ním. On ešte možno nevie ani, čo sa tu rodí, ale je flexibilný, je schopný ísť doprava aj doľava a chráni to vajíčko, odráža sa od neho, je vlastne, ako by ho využila ako svoju podporu, ako svoje zázemie. A áno, ešte ani nevie, čo tam je, ale napriek tomu sa už o to opiera, už sa na to spolieha. Takže je tu presne tá naivita toho fúl, toho blázna, ktorý musí veriť v to neviditeľno a v to, čo ešte nie je. Ale áno, buďte flexibilní. Berte to tak, že keď aj napríklad je tam nová práca, ponuka novej práce, berte to tak, OK, možno je to tam náročné, možno to nebude jednoduché, ale prispôsobím sa. Možno si musím nejakú dobu zvyknúť na nový kolektív, ale opäť prispôsobím sa. Možno si musím zvyknúť na to, že som single, pretože som sa zbavila toho playboya, muža alebo ženy. No už tak teraz znova prispôsobím sa na to, že budem single na nejakú dobu. Možno je to o tom, že áno, ten človek sa bude chcieť ku mne hneď presťahovať a bude chcieť so mnou začať nový život. Tak znova, prispôsobím sa. Toto je veľmi dôležité. OK, takže moje krásne zemské duše, toto bola energia Zeme pre január 2026. Ak s vami rezonuje, nech vás nesie celý mesiac. Ak nie, pozrite si aj ostatné elementy. Rok 2026 prináša nové príležitosti, odvahu a životnú silu. Prajem vám, aby tento rok bol stabilný, láskyplný, hojivý, úspešný a bezpečný. Nech vás Zem vedie krok za krokom. Technické poznámky a služby. Môžete si objednávať reiki liečby na diaľku, regresy minulých životov pomocou reiki, dejú sa v online spojení. Ja som master reiki liečiteľ, 13. generácia po Mikao Usui, čiže priamo po Japoncovi, ktorý vytvoril reiki systém. Súkromné tarotové čítania na 1 alebo 2 témy, čítania predpoveď na rok 2026 na 3 možné témy: láska, kariéra alebo všeobecné odkazy z 5. dimenzie, kvetové esencie doktora Bača. Som registrovaná terapeutka priamo v Bachovom centre v Anglicku, mám úplne všetky kurzy až po učiteľa v tomto centre, takže áno, definitívne viem, o čom hovorím, čo sa týka kvetových esencií a teda emócií a toho emočného tela. JK Gianni Kozmetika, stále darčeky k nákupu na Čierny piatok sú aktívne, sú k dispozícii a teda budú až do vyčerpania zásob. Kedy to bude, to neviem, ale rozhodne píšte a nenechajte si ujsť jedinečnú príležitosť, pretože tieto darčeky sa dávajú iba raz za rok a síce v novembri na Čierny piatok, ale vždy až do teda vyčerpania zásob.
Kurzy Reiki a kurzy Tarotu sú opäť aktívne. Kurz Tarotu sme rozčlenili do 4 častí. Môžete si vybrať jednu a študovať iba tú, ktorá vás baví a iba zaplatiť za ňu, čo je absolútne super. Kedysi ste museli uhradiť celý kurz a študovať potom všetky časti. Objednávky a otázky píšte na siriustarot2020@gmail.com. A ďalšia novinka, newsletter Sirius Tarot 2020. Vytvárame newsletter pre vás, takže ak sa chcete pridať do môjho newslettera, nájdete tam veľa zaujímavých informácií, ktoré nestíham predať v mojich videách, ako napríklad pravidelné duchovné vedenie, rituály, rôzne vysvetlenia spirituálnych pojmov, cvičenia na zvýšenie vibrácie, manifestačné techniky, techniky na čistenie nášho energetického poľa a priestoru, novinky a skoré prístupy na špeciálne videá, a teda majte tento kanál na zreteli, pretože robím veľkú videoknihu a myslím, že tá bude super populárna. Hneď po zapísaní dostávate prvý darček a síce moju vedenú meditáciu, ktorá bude úplne zdarma samozrejme. Je určená pre plné vedomie, určenie zámeru, ukotvenie sa v prítomnosti a návrat do svojej harmónie. Táto meditácia je súkromná, nenájdete ju nikde inde. Zapísanie na môj newsletter je rýchle a bezplatné samozrejme. Iba navštívte moju web stránku www.siriustarot2020.com a o 5 sekúnd sa vám objaví na obrazovke okienko, či už na mobile alebo na desktopu, a teda tam vložíte svoj e-mail a nič viac nemusíte robiť. Všetko ostatné sa potom bude diať už pre vás od nás. Teším sa na vás, prajem vám všetko len to najlepšie. Namaste.